Tak vás vítam uh, všetkých pri prezentácii. Uh, je to celkom technicky náročné, keby som mala za seba povedať, a je to vôbec aj moja prvá prezentácia takto online. Um, takže mali sme nejaké technické problémy, uvidíme, či sa to bude dať spraviť, aby ste videli aj mňa. Každopádne fotky by ste mali vidieť a ja som si na dnes pre vás pripravila prezentáciu o troch himalajských krajinách. Uh, takže celkom sa teším, že konečne nejaký takýto uh, program, aspoň online, a že sme sa uh, tu stretli uh, v, v Martine. Uh, no a um, prvú krajinu by som vám chcela predstaviť, uh, hlavne pre tých, ktorí by sa chceli ísť pozrieť do Himalaj, uh, váhajú, myslia si, že je to niečo ťažké uh, sa tam dostať alebo uh, nejak logisticky náročné alebo potom sa tam pohybovať, tak ja by som vám rada predstavila Nepal. Nepal je podľa mňa úplne ideálna krajina pre ľudí, ktorí ešte neboli treba z vázi, ktorí by si chceli vidieť naše najvyššie pohoria. Je tam veľmi dobrá tá turistická infraštruktúra, takže to je veľkou výhodou. Keď priletíte do katmandu, do hlavného mesta, naskytne sa vám však takýto pohľad. Uvidíte tam naozaj kolabujúcu dopravu, všade sú dopravné zápchy, je tam veľké znečistenie vzduchu, mnohí nosia, nosia rúška. Inak tam som si kúpila svoje prvé rúško bavlnené, tak som ho využila teraz v tomto období, práve to, to nepalské. Takže keď priletíte, bohužiaľ, veľké mesto, ale na druhej strane môžem povedať, že... Katmandu má neuveriteľnú atmosféru a môžete navštíviť veľmi veľa pamiatok rôznych, to tu nebudem do detailu rozoberať. Tieto pamiatky skôr sa zameriam na tie zážitky, čo sme tam my prežili a na nejaké praktické info, keby ste sa vy chceli pozrieť do Nepálu. Tuším, som zachytila aj informáciu pár dní dozadu, že Nepal otvára hranice pre prvých turistov, No tak uvidíme, ako to dopadne. Viem o nejakých ľuďoch, čo išli pred pár týždňami. Podarilo sa im normálne do Nepalu dostať. Zatiaľ neviem, ako fungujú hotely alebo nejaké stravovacie zariadenia, ale um, už by to malo byť oveľa lepšie, takže Nepal sa znovu otvára svetu. Ako celkovo už len tá prechádzka tými ulicami, ich tie buddhistické obrady um, sú takým nezabudnutelným zážitkom a keď je uh, človek prvýkrát v Ázii alebo uh, v, uh, vôbec v takejto krajine, tak uh, určite ho zaujme jedlo <laughs> ako prvé, pretože je tam celkom dobrá, možno pre niek niekto by povedal, že veľmi strohá uh, kuchyňa ale je naozaj fantastická. Pretože tie potraviny sú čerstvé, sú dopestované tradičnými spôsobmi poľnohospodárstva, takže je to veľmi chutné. Nie sú, väčšinou sú bez chémie tie, tie, to jedlo, takže naozaj pre tých, ktorí majú radi takú prírodnú strávu, tak je to fantastické. Samozrejme, hneď na privítanie uh, sme si dali takúto vodku. Všetkým sa páčilo, že je to uh, vodka 8848 uh, ako najvyšší kopec. No a tu už máme v podstate prvý, prvý deň alebo prvé také, také ráno, kedy sme išli na nádherný východ slnka. E, vidíte vlastne z rôznych takých výhliadok, takúto panorámu. Tí, čo ste v Nepále už boli, tak určite ste boli aj na týchto výhliadkách a e, naskytne sa vám nádherný pohľad na e, masív Anapurien e, a Mačapučare. Uh, pozrite sa, koľko je tam ale ľudí, hej, že vyzerá to romanticky, ale tým, že Nepal je veľmi naštevovaná krajina, čo sa týka týchto top uh, turistických atrakcií, tak uh, niekedy tam býva takáto tlačenica alebo na tých, uh, na tých miestach, naozaj, ktoré sú veľmi populárne, stretávate veľmi veľa ľudí, ľudí tam vidíte aj lietadlo letí, čiže výhľadkové lety, čiže je to veľmi také rušné. Uh, samozrejme, uh, môžu, do Nepálu môže ísť aj ten, ktorý vyhľadáva úplný kľud, pretože keď odídete smerom na východ alebo na západ do tých odlahlejších oblastí, tak tam turistu ani nenájdete. No my sme sa po dohode uh, s klientmi, uh, v podstate toto sme boli, uh, toto je fotka, keď som v Nepále bola uh, s klientmi cez cestovnú kanceláriu. Takže e, sme si vymysleli taký program ešte doplňujúci, že by sme chceli ísť do základného tábora e, helikopterov. Tak e, tu sme pred odletom. Všetci sú nejako <tých> podozrivo bieli. Trošku mali obavy, lebo samozrejme lietať v takých náročných podmienkách. Sú tam aj turbulencie. Pozrite sa, toto je výhľad vlastne z kokpitu toho lietadla, čiže cez veľmi strmé údolia ten vietor, ten vzduch sa tam všeli ako točí, takže, um, takže je to taký zážitok už vôbec ten let, hej, celou to dolinou, že je to nezabudnutelný zážitok, musím povedať. A hlavne prelietate okolo tejto nádhernej posvetnej hory, ktorá sa volá Mačapučare alebo Rybý chvost. Je to vlastne horák, na ktorú sú zakázané výstupy, lebo je vyhlásená práve, práve za posvetnú. Naozaj ma niečo do seba, keď letíte okolo alebo keď sa len pozeráte zblízka na tento kopec, tak máte zimomriavky po celom tele. No my sme teda úspešne prileteli. No úspešne. Ešte to bola taká trochu komédia, že sa ma pýtajú, že... No ale že my nemáme, že kde to ideme, do akej výšky, do základného tábora na púrny žal, my nemáme oblečenie na to. A hovorím, na čo oblečenie, však tam ideme cez deň, veď tam je teplo, že tam svieti slnko silné, že to nepotrebujete, že on nás iba zobere, tam nás vysadí, je tam vysoká nadmorská výška, hej, nad 4000 metrov, čiže tam môžeme zotrvať maximálne 10-15 minút, lebo sme neaklimatizovaní, aby nám nebolo zle. Dobre tak si dali pomaly všetci krátky rukav a potom nás zobral. No on bol trochu prekvapený, lebo prišiel ten 40-kilový nepálec a hovorí, že ja neviem, do vrtulníka môžeme ísť po uh, štyroch kusoch, hej. No a on si tak myslel, um, že všetci majú tak po 40 kg, no len my sme mali asi priemernú váhu možno aj 100. <laughs> si myslím, tak uh, bol trochu prekvapený, že jo, že Európania. Tak pilot nás síce zobral, oni to tam trochu plietli, že ten pôjde s tým a tak, aj tak im to nevychádzalo. Tak nakoniec pilot zobral normálne ľudí a teraz ale letel tou dolinou, čo ste videli na tom predchádzajúcom obrázku. A zrazu hovorí, že viete čo, že sme veľmi ťažkí, že ja musím dvoch vysadiť že ja musím dvoch vysadiť, tých ďalších dvoch odveziem do toho základného tábora a ja sa pre vás hneď vrátim. No lenže on ich vysadil, ako vidíte na tejto fotke, tak tu dole ich vysadil, ako keby pod Mačapučare a tam bol tieň. Takže tam bolo podľa mňa asi tak minus 20 stupňov a oni tam čakali, kým sa pod nich vráti asi, neviem, asi 20 minút, tak ich doviezol do toho základného tábora ako dva zmrznuté cencule. Takže mali zážitok, ale v pohode, smiali sa a prežili. <laughs> Takže pre, keď náhodou pôjdete, zoberte si bundu. <laughs> Takže takto sa prilieta na takýto smiešný heliport z umelej trávy. No a samozrejme ľuďom, ktorí nechodia na vysoké kopce ako, ako horolesci, tak je tento pohľad veľmi vzácny, Hej? Čiže tí, tí ľudia, ktorí sa im naskytne prvýkrát takýto pohľad, že sú blízko 8000. tisícovky, Uh, tak uh, je to pre nich taká zmes emócií samozrejme uh, tie, ono z fotiek sa to vôbec človek to nemá k čomu prirovnať tie hory tak si neuvedomuje tú tú veľkosť, hej tá hora je obrovská, to sú tá stena má aj niekoľko kilometrov, takže a špeciálne tu v Nepále sú veľmi strmé údolia v oblasti Anapurny, najstrmšie teda údolia, kedy je obrovské na krátkej vzdialenosti, um, je obrovské prevýšenie, uh, tak uh, je to ešte také dramatickejšie. Takže hovorím, tam sú emócie, tam človek má, uh, hej, horšie sa mu dýcha, okysličuje krv, uh, takže ešte je taký v takom stave eufórie trošku a uh, občas sa mu zatočí hlava. No a je to nádherné um, sa takto zrazu behom 15 minút presunúť uh, dole z mesta, z letiska uh, sem do takejto, do takejto krásy. No keď sme leteli náspäť, tak e, zase nás fascinovalo to, kde majú oni vybudované cesty, kde majú vybudované dediny. Naozaj tam veľmi veľa dedín, osád, e, ktoré nie sú vôbec dostupné autom, sú na veľmi strmých zrázoch vybudované a častokrát vidíte, aké sú tam cesty kľukaté. a častokrát e, aj e, nemajú polička, tak pestujú v takýchto strmých, e, strmých zrázoch si musia... Um, rokmi, desiatky rokov, kým vybudujú terasy. No a potom si tam pestujú doslova na takých vertikálnych záhradách niekedy. Uh, tuta, tu je to ešte celkom dobré, tu sú pekné polička. Um, to už som vlastne išla sama, ja som ešte ostala, klienti odleteli a ja som ešte zostala, tuším, dva týždne v Nepále sama. Uh, tak som išla na taký trek. Ono tiež to bola dosť komplikácia. Hej, na jednej strane uh, je to fajn, uh, že Nepal má takú infraštruktúru a že je tam o turistu viac menej postarané, tak sa vám nič nemôže stať. Hej, keď vystúpite z lietadla, okamžite niekto príde, taxík, uh, nájde, na, ľudia vám pomôžu nájsť hotel, nájsť sa, ako nie je problém. No len uh, problém bol ten, že ja som povedala... Uh, treba sa tam zahlásiť na, um, ako turista, dostanete aký, taký preukaz uh, turistu a uh, musíte sa zahlásiť na checkpointoch a podobne. No, len ja som zistila, že tie treky, čo som chcela ísť, tak sú buď veľmi drahé, tam chceli povolenie, ja neviem, rádovo stovky dolárov, hej, 100, 200, 300, 400, 500 dolárov. Uh, čo ja ako taký nízkonákladový turista, um, ktorý má spacák, ako pre mňa to bolo veľmi veľa, čiže toto som nevyužila, tak som si našla iné doliny, no lenže tam bol zase problém, že mi povedali, že s bezpečnostných dôvodov nemôžem ísť sama. No tak e, som vylúčovacou metódou postupne e, sa dostala, hovorím si, no tak je to jedno, tak sa vydám z Katmandu na sever a proste pôjdem, že kde som si hľadala, že aby to boli menej známe miesta a bolo to naozaj super, lebo ja som si išla sama, Asi, uh, nezobrala som si veľký batoh, ja som nemala nejaké, um, nejaké veci so sebou. Uh, tam tí ľudia chodili s tromi nosičmi. Jeden človek mal troch nosičov a išli na ten trek, čo ja. A ja som mala miniatúrny batoh, mala som... Krok si na sebe a dalo sa to zvládnuť, pretože aj v tých vyšších a odlahlejších polohách máte takéto ubytovania, dokonca s wi -nou, hej. nou mm, úplne bez problémov. Takže ja som vždy uh, si na mape pozrela, uh, kde je nejaké najbližšie takéto ubytovanie. V starej knihe som sa ešte dočítala, uh, že vraj mám skúsiť povedať, že za jedlo, keď uh, s, budeme jednať o cene. Tak som si povedala, že dobre, ale stretla som rôznych turistov, tí mi povedali, že a platili 3 eur za noc, 5 eur za noc a tak. Tak hovorím, tak už sa to asi platí. No a prišla som vlastne do prvého tohto takého ubytovania a tam hneď prišli, vybehli za mnou, že nech sa ubytujem a hovorím, že za koľko. A ona mi povedala cenu, že nejakých 5 eur. No ja hovorím, že no a keď sa tu, keď tu budem jesť, že uh, akože môže byť, že dám si ranejky, obed, večeru, aj zajtra a ona jasné, jasné, že bez problémov, že áno, áno, že takto funguje. No takže nakoniec to bolo tak, uh, ako bolo ešte písané v nejakom sprievodcovi a ja som si pekne chodila takýmito prašnými cestami, lebo to to je ešte nedaleko z Katmandu, v podstate nejakou prímezkou, dopravou som sa doviezla do dedinky smerom na sever a veľmi príjemní ľudia už boli tam. Aj keď tu ešte som stretávala s oper turistov na tom začiatku, tie prvé dni, tak veľmi príjemní ľudia chceli sa rozprávať, chceli sa fotiť, pozývali ma na čaj a hlavne keď videli, že som sama, tak skoro každý ma volal. Nech si sadnem, nech sa zohrejem pri ohni, alebo tak. Je to obdivuhodné, ako tam tí ľudia žijú. Oni v podstate všetko, všetko čo potrebujú z takého nášho sveta, hej, ako sú nejaké plynové bomby alebo nejaký nákup, tak oni si takto nosia. A keď má žena dve deti tak jedno vidíte tam má, v tej kolíske, jedno drží za ruku a oni idú s ňou ten niekoľko kilometrový e, pochod, e, takto a ešte zoberie nejaké vrece. Neuž sa tam zle dýchalo, hej, už vyššia nadmorská výška a oni takto. No predsa len sa tam narodili a vedia pýtať po tých cestičkách. Po babičku som stretla, toto bolo veľmi náročné stúpanie už vo vyššej nadmorskej výške. A Uh, tu som mala, nie že problém, ale tak, nešla som tak rýchlo ako v nejakých našich podmienkach slovenských. No a táto teta ma dobehla s tou obrovskou plnou plynovou bo bombou, tak neuveriteľný výkon. Ako celkom pekné, po tých troch dňoch uh, som myslela, že to bude taký obyčajný nejaký komerčný trek, ale po pár dňoch som sa dostala na miesta, kde už nebolo veľa turistov vôbec, pritom bola sezóna, stále boli krásne, krásnymi cestičkami viedol ten trek, že výhľady boli na ľadovce a zasnežené kopce a takéto miesta boli všade, kde som si sama relaxovala, kde úplne perfektné ako, veľmi som bola prekvapená, že, mm, že nakoniec to takto dopadlo. No uh, aj v tých najvyšších sedlách boli takéto chatičky, takže tam sa dalo znova ubytovať. Sice tam bola veľká zima, ale tak ono sa to dalo vydržať, uh, rýchlo vypiť čaj a uh, potom večer, keď sa zotmelo, tak um, už uh, do dospacákul len. Hej, nedalo sa tam moc sedieť. A toto sú už, myslím, jazera uh, Gosajkunda. To je nejaký priesmík, koľko tam je, 4600 metrov. Um, ja som nemala ani rukavice, ani čiapku, tak som len rýchlo tam tak vybehla. Ako keď svieti slnko, je celkom teplo. Takže ozaj miniatúrny batôštek a uh, len na rýchlo to prejsť. A hovorím, všade, všade takéto je občerstvenie. Ľudia uh, tam vlastne žijú v tých dedinách takže oni sa o vás postarajú za veľmi malý peniaz. Môžete urobiť takýto krásny trek. Ono aj veľmi pekné potom niektoré dediny uh, sú tu zapísané na zoznam svetového dedičstva UNESCO. Majú takéto nádherné uh, vyrezávané balkóniky. Uh, jedna dedina, um, neviem či tam bude ešte záber, volá sa Gatlang. Um, to bola nádherná dedina, ktorá mala také starobile domčeky. Bohužiaľ zemetrasenie zvalilo veľa strieha budov, takže už sa budujú také moderné, uh, také bunkové ubytovania s plechovou strechou. Tak uh, je to škoda. Mm. Myslím, že toto je tá dedina, no. A tam zadu vidno ešte ten tradičný domček s tými kameňmi a vpredu už žiaľ sú, mm, sú tieto zvolniteho plechu. Decka sú super, ako všade. Mm, chceli sa všetci fotiť, potom to chceli pozerať v tom, v tom mobile, uh, smiali sa na tom. A nikto sa nečudoval, že aha, oni majú tiež, majú, ja som išla v rúžových kroksoch, tu na chlapec so soplom má tiež rúžové kroxy. Takže ja som tam celkom zapadla, ako tí turisti sa veľmi čudovali, ako oni to vôbec nechápali. Jeden človek fakt išiel s tromi nosičmi, ako neviem, čo tam mali v tej batožine, ale vôbec, vôbec nič netrebalo. Jeden malý spacák, nejaký ultraľahký som mala v batohu a vodu. A to je, to je viac menej všetko. Perfektná vec, som narazila, kde si... Bolo to, tuším, mapa CZ, uh, že je síráreň úplne, v, ja neviem, 3000 metrov nad morom, medzi nejakými dedinami, kde neboli žiadne domy. Tak zrazu som videla na mape, že je tam nakreslené, že síráreň No idem sa pozrieť, čak to je nejakých 20 minút. Tak uh, som vybehla do kopca, stále som nič nevidela. A potom až v tej dolinke vidím malý domček a tam naozaj robili takýto sír. No tak som si kúpila poriadniku kus síra a pokračovala som ďalej a celkovo, ja som vôbec nebola hladná. Tí turisti hovorili, že čo? A že ty nemáš jedlo v batohu? Hovorím však, ale veď všade sa dá nájsť A oni, že nie, ale ja musím zjesť 10 čokolád počas toho pochodu a tak. Takže im sa to zdalo, že sa to vôbec nedá prejsť na ľahko. Tak ale nechodia zase, tak nie sú zvyknutí. No. Tak ja som si všade takto užívala, som si dávala toto nejaké momo vypražané a s takýmto výhľadom na teraske úplne sama. Čiže paráda. No cesty sú tam veľmi nebezpečné, ako v celej tejto himalajskej oblasti, takže pod chvíľou uh, vidíte nejaké auto v priekope a vidíte, aké sú tam v podstate cesty. Mm. Aha, toto sú ešte fotky, možno by niekto keby som sa pýtala, odkiaľ to je, tak netypnete Nepal. <laughs> Ale je to Južný Nepal. Južný Nepal je totiž to mm, naozaj nádherná, nádherná džungla, tam okolo hranice s Indiou. Uh, žijú tam uh, krokodíly, aj taký gavial, uh, špeciálne, neviem, či ho tu mám odfoteného. Uh, žijú tam nosorožce, môžete ich takto zblízka vidieť. No a toto je zaslúžená odmena na konci, nič iné nemali, tak som si dala, vôbec nejem hamburgery, ani takýto fast food, ale v Nepále pri odchode som si dala ako oslavný obed. Uh, inak nádherné potom, keď vám vyjde počasie už len letieť vôbec do Katmandu, pretože letíte um, veľmi dlhú dobu, v podstate tie Himalaje sú obrovské, takto letíte popri, uh, popri tom himalajskom hrebení. No, takže tu sa presunieme do druhej himalajskej krajiny. Uh, to je India. Mm, India je možno už trošku pre takých uh, skúsenejších uh, cestovateľov. Uh, takí, ktorí neboli nikdy v Ázii alebo celkovo nejak mimo v Európu, tak by mohli byť možno um, sklamaní z Indie. Už som to viackrát počula, že... Uh, rôzni uh, cestovatelia, ktorí naštívili len Európu, uh, sa vybrali do Indie s veľkými očakávaniami, že sa každý to chváli, ale keď prišli do Indie, tak uh, povedali, že to čo je, hej, že špina, veľa ľudí, um, veľký chaos a neviem čo, ale na to treba podľa mňa mať možno trošku takú natúru alebo byť nastavený na to ísť do Indie, hej. Mm. Tu sme vlastne už v lietadle, sme leteli, ono to bolo dosť dávno, um, tuším 2009, 2009 asi. Um, takže to ešte nebolo také populárne uh, ako teraz, ísť na nejaký trek do Ladaku. Um, vtedy som len prvýkrát čítala nejaké články o treku po zamrznutej rieke Zanskár a podobne. Uh, dokonca sme mohli cestovať ešte na streche. Uh, neviem, či vás teraz nechajú z bezpečnostných dôvodov, takže, mm, takže sme si užili ešte celkom tú Indiu, uh, nie s takým náporom turistov. No a všetko nás fascinovalo, už len, uh, toto bola moja prvá návšteva Indie a uh, už len to, že zrazu v nejakom, 4000 metrov nad morom je chlapík, ktorý nemá síce autodielňu, ale má rozložené ich niekoľko aut a takto opravuje auta. hej, oni tam vedeli opraviť čokoľvek. Tam podpalil v súde, neviem čo, nejaký starý olej a tam nahrieval súčiastky a ako si to montoval všetko. Čiže sú to borcino v tých podmienkach, jednak v riedkom vzduchu, zima tam je, vietor tam fúka, veľmi suchá klima. Mm, takže toto boli prestavky e, autobusové, e, cikpauzy. No a tu presne niekde v tomto mieste, ak sme sa pohli, dedina bola dávno, kde si ďaleko, aj na jeden, aj na druhý smer, zrazu nastúpil tento újo. A my sa dívame, že oho, ujo, v akom svetriku, že nastupuje si len tak úplne mimo civilizáciu. A on hovorí, že uh, pripravte si, že kontrola cestovných lístkov. To bol naozaj revizor a on začal kontrolovať lístky cestovné. No to každý to hľadal. Že, neviem, my sme to zhužvali, sme si nemysleli, že tam vôbec existuje. Ujo, aha, s knižkou, pero, kontroluje lístky. No, my sme si vybrali uh, taký trekový kopec stok Kangri alebo kanglača a takto sme pekne išli, um, išli smerom k tomu kopcu. No uh, my sme si mysleli, že tá aklimatizácia pôjde rýchlejšie. Uh, keďže absolvujeme cestu do uh, Lehu uh, autobusom, že sa pomaly aklimatizujeme, ale hneď sme zistili, že to nie je až tak pravda, tak takto sme stále ležali na kameňoch, bolo nám zle, tak sme hovorili, že tak nejdeme to takto síliť, uh, vráťme sa naspäť, pozrieme si nejaké pamiatky, nejaké chrámy, kláštory a pôjdeme znova na výstup, že nič sa nedieje. Uh, tak sme si pobehali mesto chodili sme na všetky tieto vyhliadky, aklimatizovali sme sa. Toto je nejaká nadmorská výška, odhadom 3500 metrov, takže celkom v pohode. Bol tam aj ladacký festival, sa konal vtedy, keď sme tam my boli, čiže udalosť roka, nadherné kostýmy, tance, vystúpenia, tanec vlastne masiek a podobne, čiže aj kultúrny zažitok sme nakoniec mali. No a potom sme sa, už aklimatizovaní, sme sa vybrali na 6153-metrový uh, trekový kopec uh, 100 Kangri. Počasie nám zo začiatku neprijalo. Uh, bola hmla, no uh, bola tam ešte jedna expedícia nejaká um, organizovaná um, tam cez miestnú cestovku. V podstate je to jednoduchý kopec. Uh, tam uh, uh, idete po takom, kamenistom hrebení uvidíte. No nám sa pokazilo počasie, hej. Stan z Teska inak e, za 10 eur. Ale on bol celkom dobrý, to ešte vtedy vyrobali veľmi kvalitné. Takže on vydržal aj himalajské expedície na trekové kopce. No a nám nasnežilo, ale to sa potom, hovorila som už, to slnko je silné, sa potom na druhý deň roztopilo a takto sa nám ukázal náš kopček v plnej kráse. Takže idete len takou, uh, takou súčou v podstate uh, suchou a posledných pár metrov doslova je takýto sneh a na vrchu ľad, takže treba si dať uh, pre istotu aspoň mačky. Uh, teraz som sa zasmiala, keď som videla, že čo mám oblečené. Uh, nejaké fakt staré, starodávne mačky, topánky tiež, nejaké gate, neviem odkiaľ. A toto už je vrchol, tu je vrcholovka. Krásny výhľad, inak jeden z najkrajších výhľadov, lebo máte 360 takúto panorámu. <kým> Nekonečné hrebenie, jeden za druhým. Neskutočné kopce. Aj sme sa podľa mapy pokúšali identifikovať, ale naozaj len pár sme, sme identifikovali, lebo to je jeden na druhom do ďaleka. Takéto neuveriteľné, hej, že <kým> na každú stranu v podstate. Či sa pozriete doľava, doprava. Veľmi, veľmi, aj príjemný, ako je to chodiak. Každý turista, ak sa dobre aklimatizuje, tak ak je na tom zdravotne dobre, môže sa vybrať na tento kopček. No, toto je nechutná fotka. Musala <laughs> um, musela som ju sem dať, aby ste vedeli, hej, že mám prst, že aký je veľký, môj prst. A toto je, čo sme si každý deň vyberali z nosa. Pretože tam je tak, tak suchý vzduch, že vám toto sa zalepí v nose. Každému, čo sme tam boli, tak sa to dialo. Tak sme to museli stále vyťahovať, neskutočne veľké, veľké zaschnuté sople. Potom sme sa naučili... Uh, piť uh, ten ich uh, čaj so uh, solou a s maslom a s mliekom a podobne, tak uh, veľmi to zvlhčí tie dýchacie cesty, taký masný obaly doslova, mm, keď to pijete, uh, tú dýchacú trubicu lepšie sa vám dýcha, uh, takže výborný recept, vedia čo robia <tým> tí, ktorí tam žijú. Nie sú tam totiž, to je to taká vysokohorská púšť už, tam v tých vyšších nadmorských výškach, tam už nie sú ani stromy. No, zase sa k jedlu sme sa dostali. Uh, India je samozrejme povestná svojim jedlom a hlavne na ulici sa môžete takto fantasticky nájsť. Uh, Sice sme už mali um, dosť toho dálu s tou rýžou, ale tak um, je to také najtradičnejšie jedlo a zase nemali sme veľa peniazy, takže, uh, takže toto stojí, ja neviem, dolár, možno ani to nie. A je to výborné. Je to fakt všetko čerstvé a ono sa im to v tých, v tých hrncoch, v tých kotloch, sa im to varí uh, celý deň, takže je to aj uh, nezávadné. No my sme ešte predtým uh, boli, uh, sme sa išli pozrieť na túto cestu um, alebo na tento priesmík, uh, ktorý sa volá Chardungla. No a tento priesmik má... Uh, tuším 5000, nie to tu nie, uh, 5600 metrov, tak nejak, nad morom, tak sme si povedali, že fú, ale tak teraz to bude riadna hamba, keď nevidíme na ten stok Kangri, ktorý má 6000, <laughs> že, že kde ste boli najvyššie? Mm, na ceste, autobusom. Takže je to najvyššie uh, položené mm, sedlo na svete, ktoré sa dá prejsť uh, motorovým vozidlom. Tam to je aj napísané. Tá cesta je šialená, hej. Vyzerá takto, veľmi strmé zrázy a je tam hustá premávka všade. Ale dá sa na to zvyknúť. No. Boli aj horšie, aj bude ešte v tejto prezentácii. No a potom sme išli v podstate z tej oblasti Ladaku smerom na západ, cez Dras dedinku, čo je druhé najchladnejšie obývané miesto na svete. Boli sme cez leto, takže bolo teplo. Ale inak veľmi pekná príroda, naozaj nádherné. Táto oblasť, tým, že je to oblasť Kašmíru... Um, je to také problémové, hej, že bývajú tam, bývajú tam uh, nepokoje ešte aj do dnešných dní, kedy si rozvinutý turizmus, houseboty, milión hotelov, uh, hipici neviem čo hej, že milión turistov fakt. A teraz no, nebol tam nikto. Aj myslím sa stal nejaký útok uh, počas toho, ako sme tam boli. Uh, sme to videli v televízii práve v miestnych správach. Ale neviem, ani sme nepočuli, ani sme potom nevideli. Všade boli vojaci, ale inak akože v pohode. Tak to bola prvá, prvá návšteva Kašmíru. No keď sme sa ubytovali, tým, že už tam sú stromy, vegetácia, tak sme mali... No škoda, že tam som nedala ruku, lebo by ste videli, že ten pavúk je väčší ako moja ruka. <laughs> tak sme sa ho pokúšali vyhodiť, tak systémom, že sme našli vedro. A pricapili sme vedro o stenu a potom jemne s papierikom sme tam strčili papierik a sme ho išli vyhodiť von. On ako sme otvorili dvere a vyhodili sme ho von z toho kýbla, tak on zase sa rýchlo otočil a vbehol dnu. Tak sme to vzdali a spali sme aj s pavukom. Potom sme ešte išli na rôzne treky. Tam v tej oblasti Kašmíru všelijakých zaujímavých ľudí sme tam stretávali, ktorí celý život len meditujú niekde na vrchole hory a podobne. No a toto je moja taká obľúbená fotka z Indie, že tam. Stále bola blondína exotom všade, aj vidíte, že toto je nejaké, to sme išli asi do Agry, kde je veľa turistov, tak aj tak takto <laughs> všetci pozerali na mňa a vlastne všade. My keď sme si kupovali lístok, tak sme uh, chceli do tej najnižšej triedy a sa vyklonila tá teta, najskôr s takým nezaujímačom, ok, ok, ďalší, prosím, a keď sme povedali, že chceme do tej najnižšej triedy, tak ona sa vykúkla z okienka, že ste si istí? A my, že hej, no tak to dopadlo tak, že sme museli cestovať takýmto vlakom a ono, táto fotka nie je ešte z toho najhoršieho nástupišťa, kde boli policajti a normálne byli ľudí s obuškami, aby sa netlačili a búchali na stenu toho vlaku a kričali, že sa nemajú ľudia tlačiť. No v Indii je to veľký problém. Niekoľko stoviek ľudí Zomrie každý rok, že ich ušlapú na nastupišťach. Keď spadnete v tom dáve, nemáte šancu sa postaviť a proste ten dáv sa premelie cez vás a to sa nedá dýchať, hej? Keď, máte, keď cez vás idú ďalší ľudia, stúpajú po vás. Je to veľmi ťažké, my sme mali batohy, takže ešte aj s tým sa pohybovať, tak to bola vždy, vždy riadný hazard, taká lotéria, Ale je to tiež zažitok cestovať, pretože vám dajú do ruky nejaké dieťa, nejaké druhé dieťa napchajú do batožinového priestoru, polovica ľudí vysí len tak za ruku, niekde za tie mreže. Takže cestovať Indy vlakom sa určite oplatí, je to celkom zážitok. No a išli sme samozrejme pozrieť Taj Mahal. Zážitok veľký, išla by som ešte raz. Veľakrát ma od týchto veľkých pamiatok, keď idem individuálne, ma odhovárajú kamaráti, že a tam Picchu, pyramídy, tam nechod, tam je to úplne proste prefláknuté, budú ťa otravovať všetci predávači a mm, myslím si, že to nie je až tak pravda. Ja som mala zo všetkých týchto miest uh, obrovský zážitok. Uh, tie miesta majú neskutočnú atmosféru. Čiže keď sa vizujete tu a chodíte po tom bielom mramore a pozeráte si tie priestory tak je to neskutočný zážitok. Takže určite, keď budete v Indii, tak chďte si pozrieť, aj treba stať mahal a samozrejme aj um, iné pamiatky, ktorých je tam uh, kopec. No a tu na, sa presunieme do poslednej krajiny, uh, do Pakistanu. Pakistan uh, bola, bol pre mňa takou uh, prvou, prvou skúsenosťou vôbec uh, s Áziou so stopom na dlhé vzdialenosti a tak. No a to už bolo naozaj veľmi dávno. Ja neviem, koľko som mala, asi 20 si myslím. A čiže 15 rokov dozadu. A to bolo, že sme sa vybrali, ešte som bola na škole, a nemala som žiadne peniaze, a samozrejme ako študent, no a veľmi ma lákali Himalaje. Rodičia liezli, takže sme mali doma horolezecké knižky a ja som veľmi chcela vidieť naživo Himalaje, no len ako to uskutočniť, hej, samozrejme na letenku ešte v tej dobe žiadna šanca a tak, no tak som si povedala, som do školy chodila do Bystrice stopom, tak som si povedala, že tak prečo, keď to ide do Bystrice, že prečo by to nešlo do Pakistanu, hej, tak Mm, len nikto so mnou nechcel ísť, samozrejme z nejakých kamarátov. Tak uh, som dala inzerát na uh, internet, že hľadám niekoho, kto by šiel stopom do Pakistanu. No a ozval sa mi jeden bratislavčan, že on by veľmi rád šiel a že má skúsenosti aj už so stopom, aj trošku s cestovaním, že môžeme ísť. Tak sme si pozreli na mape, kadeľ máme ísť, vybavili sme si víza a v podstate mm, my sme sa vôbec nepoznali. Mala som, poviem pravdu, samozrejme vtedy sa nedali nájsť. Keby ste zdali cestovanie Pakistan um, do vyhľadávača, tak nenájdete žiadne informácie. Vtedy nikto, my sme vôbec nevedeli, do čoho ideme, aká je tam situácia bezpečnostná, čo tam vôbec uh, sa deje v tých krajinách. No tak mala som takú malú dušičku. Um, keď som v Žiline sa postavila na výpadovku smerom na Bratislavu. A teraz mi zastavilo to prvé auto a pýta sa ma, že kam idete? A teraz ja som tak sa zarazila, že preboha, však ja mu nemôžem povedať, že do Pakistanu, že si budem myslieť, že mi šíbe, hovorím, a do Bratislavy za kamarátom. Bo som tak v hlave povedal, však možno sa to ani nepodarí, hej, že ako však uvidíme. No a tak, sme, tak som došla do Bratislavy, potom sme sa postavili na hranicu, Uh, už spolu uh, a cez uh, už sme kamiony chytali sme chceli ísť do Istanbulu, takže to bolo veľmi, veľmi jednoduché mm, tam každý tretí kamion ide ten, tým smerom takže nás zobrali do Istanbulu, tam sme sa trošku pomotali peši um, to bolo také náročné je to veľké mesto ale celkovo fajn aj uh, v tom Turecku ten stop čím ďalej na východ tým to bolo lepšie dostali sme sa na východ Turecka. Sice nám každý hovoril v každej krajine, že kam idete a my sme hovorili v Bulharsku, že do Turecka tak všetci, že ježiš tam nechodte že sa vám niečo stane, vás zabijú, neviem čo potom sme prišli do Turecka tam nám, my sme povedali, že ideme do Iránu, tam povedali, ježiš no to nechodte to radšej zostanete tu. Takže bolo to také Mm, že sme sami nevedeli a každý nám len tie obavy hovoril, že, že tam nemáme ísť a vôbec tak sme ani nehovorili, že my vlastne ideme do toho Pakistanu, ale naozaj za 22 dní sa nám podarilo, uh, sme stáli na... V uh, iránsko-pakistanskej hranici. Ako celkovo to bolo veľmi veľa zážitkov, ale to tu nie je na to ani čas, um, aby sa to všetko dalo obsiahnuť. Uh, Turecko bolo fakt super, my sme na východe sme stopli nejakú bola predvolebná kampaň, tak sme chodili na tom autičku. Neviem, za koho to bolo, ale tak zobral nás, povedal, že nás odvezie potom domov aj do, nás pohostil u seba doma že neskutočnú pohostinnosť sme tam zažili mm, v tom východnom Turecku a potom uh, u Kurdov a potom v Iráne. Uh, tí ľudia nás nechceli pustiť ani z toho domu, že zostanete ešte niekoľko dní a kupovali nám zmrzliny, uh, jedlo a my sme už naozaj nechceli, už sme sa doslova skrývali, že aby nás zase niekto nepozval na niečo alebo nepozval k sebe domov. No, Pre nich to bolo, ten Irán sme zažili ešte taký naozaj bez turistov a um, Tí ľudia sa s nami chceli rozprávať a um, sa o nás doslova trhali, aby mohli zistiť nejaké informácie, že um, aké máme školstvo, ako to máme doma. A každý sa nás niečo pýtal. Takže to bolo super. Ako, um, bola to moja prvá dlhá cesta, niekoľko tisíc kilometrov a stopom, ale dodnes na to tak spomínam, že úplne perfektná. <laughs> Takže za tých 22 dní sme sa dostali do Pakistanu nejaké väčšie problémy ako s tým stopom neboli hovorím tí ľudia, keď nás videli na okraji cesty, tak uh, nám zastavili. Toto sú naši pakistánsky šoféri. To sme urobili trošku chybu, lebo my sme videli, že autobus uh, do nejakého, ja neviem, 500 kilometrov vzdialeného mesta uh, ide za dolár, uh, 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 10 dolárov alebo 30, uh, nejaký turistický autobus, tak uh, on sa iba tak volal, ale žiadni turisti tam neboli. A tak sme si vybrali samozrejme ten Dolarový, že to čo je, že to je veľmi lacné. A to bol nákladný autobus. Aj, nákladný autobus a to znamená, že to, čo vidíte na tej streche, to my sme mali aj na sedadlách a pod nohami. Čiže my sme vôbec nesedeli na sedadlách, ale my sme sedeli uh, na tých balíkoch. To by bolo v poriadku, však prežijeme. Nemala cesta trvať, ja neviem, 10 hodín, tých ja neviem, 300 kilometrov, 500. A cez, cez Balúčistan, veľmi zaujímavú oblasť. Neviem, či sa tam teraz dá ísť tiež. Uh, taká oblasť, kde sú často nepokoje. Mm, je to v podstate také trojhraničie Afganistan, Irán, Pakistan. No, tak tam boli veľmi prekvapení, že vôbec vidia turistu. Uh, no a my sme sedeli na tých balíkoch. Áno. No, lenže samozrejme, keď sa ten autobus pohol a vyskočil na nejakom kamienku, tak dostal defekt. Čiže my sme každých... 20 minút zastavovali a oni opravovali defekt. A boli sme, bolo tam asi tak, neviem, 40 stupňov plus minus, no a nie je tam klíma v tom autobuse, on nemal ani okna, iba hen to jedno, čo tam vidíte. Čiže my sme sa piekli vo vlastnej šťave a my hovorili, že ale veď musia zložiť náklad, že to nie je možné, že... A on hovorí, nie, to sú nekvalitné pneumatiky. Takže to nevádilo vôbec, že sme mali naložených niekoľko desiatok tón, ale že vraj nekvalitné pneumatiky. Takže sme takto dňom a nocou s týmito našimi dvomi šofermi putovali 300 km Pakistanom. Ale tak zase nám naskytli také pohľady, hej, pre nás prvýkrát v Pakistane ľudia takto žili veľmi chudobne. No, tu sa deduško umýva len v takom lávoriku všade nedostatok pitnej vody tak ja sme si začali vážiť ale ľudia perfektní mm, jedlo vynikajúce tiež na ulici tuto chlapci nás pozývali, nech sa ideme aj my osviežiť, že však je teplo no keď sme to videli, tak fakt sme nešli, no do tohto, do tohto som nešla a Uh, veľmi veľmi kvalitné teda uh, výrobky aj na trhu, čo majú všetko čerstvé. No a toto je uh, ináč ako reštaurácia, hej, že tam bolo veľa reštaurácií, že, ktoré vyzerali ako mesiarstvo, ale vy ste si vybrali, on vám konkrétny kus uh, odrezal a normálne pripravil tam na mieste, takže mm, najčerstvejšie, ako mohlo byť. No a tu začíname takú... No teraz je to pre mňa asi najšielnejšia cesta po Karakoram Highway alebo Karakoranskej diálnici. No v prvom rade nie je to dielnica. Ona takto lákavo vyzerá asi na prvých desiatich kilometroch. Tam sme stopovali tieto nádherné autička, ktoré si šoféry vyzdobujú a sú špeciálne dielne, ktoré zdobia tieto nákladiačiky. Takže už len to fotiť si tieto nákladiačky je zážitok a vôbec sa viesť v takomto náklade. No, cest, to, každý deň bol nejaký zával cesty, takže to vyzeralo tak, že padol balván, sme zastavili, oni to odpratali a išlo sa ďalej. Ej, naozaj vraky všade pod nami. E, tu sme konečne stretli prvého e, bieleho človeka, to je ten napravo a kúkame, že pozri, že tam je nejaký asi Európan, že... A, prišiel ku nám a hneď sa na nás iba pozrel a hovorí, ja sú Honza. Že, <laughs> ahojte. Tak uh, Honzu, a, hovorí, a on sa pýta, čo vy tu ako? My, že, my ideme stopom, že zo Slovenska. A Onže, čo? Že ja nemám kúpenú spiatočnú letenku, to je fantastický nápad, vy ste ma zachránili a doporučujete mi to, že je to perfektné, darilo sa vám. Hovorí mi, jasné, že no mi chod, že to chod stopom naspäť, že čo? nebol žiadny problém. Tak sme ho zobrali stopom po tej karakoramskej diálnici, sa k nám pridal, tak to autičko je malé už <laughs> bez tak pre dvoch, hej, pakistancov, tak ešte traja sme sa tam natrepali, a uh, Honzo teda potom vyrazil, my sme pokračovali ďalej, Honzo vyrazil naspäť do Čiech stopom a potom nám písal z Čiech mail asi za niekoľko týždňov, ja vás zabijem, mňa nikto nechcel zobrať do auta, že ja som myslel, že sa zblázním, ale neviem, či nakoniec si kúpil od niekého letenku alebo ako to bolo. No a tu je tá cesta, čo, o ktorej som hovorila, Hej, že tu normálne mm, chodia auta, mm, GP uh, a odveziete sa. My sme, my, sme išli, my sme si vybrali zo pár trekov, ako ono v tom Pakistane, je to viac menej jedno, lebo tam nikde v žiadnom údolí neboli žiadni turisti, žiadna infraštruktúra, žiadne proste nič, takže jedno, ktoré údolie ste si vybrali. Mm, tu sme išli síce pod uh, Nanga Parbat, uh, čo je veľmi uh, známa oblasť, ale taktiež tam bolo minimum ľudí, takouto cestičkou sme išli peši tu je v plnej kráse Nanga Parbat, tiež ťažko predstaviteľná niekoľkokilometrová stena. Je to prevýšenie. Tam dole je ledva možno 5000 metrov, hej, vrchol 8, vyše 8000, takže neskutočne, keď pod tým stojíte a každú chvíľu padajú laviny, spadajú seraky, m tak e veľmi pekná, veľmi pekná oblasť. E Bohužiaľ, odohral sa tu uh, ten útok, uh, to asi vie uh, väčšina ľudí na našich horolezcov. Takže aj smutná udalosť tu na rozprávkovej luke. My sme tiež stanovali len um, vlastne dlhé roky predtým. Žili tam aj deti, vlastne pastieri, ktorí uh, cez leto chodia pásť hore na tie lúky a cez zimu žijú dole. Takto vyzerá tá cesta pre auta. My sme šli peši, lebo tam... Nie, že nechodili, ale keď išli, tak buď boli tak plní, že nás nevedeli zobrať alebo pýtali mm, nehorazné peniaze za odvoz. Tak my sme išli peši po tej ceste. No a absolvovali sme naozaj nádherné treky, takže kto by chcel ísť do Pakistanu, keď sa zlepší situácia, tak veľmi, veľmi odporúčam. Naozaj nádherné, také... Je to oveľa divokejšie ako tie okolité štáty a toto je pík nádherná hora, hej, tu sme išli smerom ku Golden Peaku, Spantiku, tiež nádherný, nádherný trek, tu je ešte últar, dedinky, hovorím, no my sme nestretli okrem Honzu žiadnych turistov v podstate, tu je ešte taká, taký horolezecký cieľ, tá skala v strede, um, Ladyfinger sa tuším volá, a tu ideme, aha, tu ideme ešte s Honzom, Uh, na ten track uh, Tuna uh, spanty Golden Peak tiež neskutočné, krásny kopec uh, miestni poriadajú aj expedície komerčné veľmi lacné to, teraz neviem, nechcem vás klamať, ale f nejaký full service, 30 dňový uh, s výstupom na túto horu samozrejme po normálke um, ja neviem, či 2000 eur či koľko so všetkým, s nosičmi so stravou. Mm, takže aj keby ste chceli ísť na tie vyššie kopce, tak veľmi odporúčam Pakistan. Uh, netreba uh, tak zdlhavo vybavovať, alebo netrebalo uh, vybavovať povolenia. Neviem, ako sa teraz situácia zmení. Mm, ale myslím, že v tom Pakistane to nebude aj také dramatické. Takže takéto len a hovorím pre turistov, my sme vtedy nemali výbavu, samozrejme my sme nešli na nejaký, na nejaký kopec my sme nemali ani mačky a tam sa to nedalo vtedy ani požičať, tak my sme chodili len na treky. No, tu je taká fotka, to je poľná nemocnica zbytá z dosak. Musela som chodiť na infúzie, lebo my sme nemali pitnú vodu. Mali sme nejaké filtre, tabletky, to sa nám minulo, alebo samostatne to nejak neučinkovalo. Vtedy tiež však 15 rokov dozadu neboli nejaké extra vymysly na to. Takže sme častokrát pili nie až takú dobrú vodu, tak sme mali neskutočné problémy tráviace a prvýkrát v Azii. No ale smial sa aj ten doktor potom, že no, teraz už keď prídete do Azie, už vám nikdy nič nebude. No a tak to aj bolo, že vlastne odtedy uh, hoci čo som mohla zjesť a vypiť, uh, sa mi nič nestalo. Ale tak sme boli v tej nadmorskej výške dehydrovaní, že naozaj už len tie infúzie... Uh, že piť jedine, ak si stiahnete gate, môžete sa napiť a za 3 sekundy to ide von. Um, ďalší trek, uh, parádny, uh, bol na Cathedral Mountains. Um, úplne iné to tam vyzerá, presuniete sa pár kilometrov a úplne iné uh, hory sú okolo vás. Takže znova, uh, toto by som veľmi odporúčila, nenaročný trek. Uh, Sice občas musíte prejsť po takýchto mostoch, ale... My sme nevedeli najskôr, že bože, že to fun funkčný most, alebo že to už nefunguje, tak sme niekedy počkali, že či vôbec niekto ide po tom moste, ale išiel, hej, išiel uh, chlapec, išiel do školy, som sa ho pýtala, hej, lebo ten most právo um, už nefunguje, ale tak aj ten nalavo nám pripadal, že asi tiež nefunguje, ale potom, keď sme videli ľudí, tak sme vždy išli. Uh, toto bolo ešte dobré, ale ešte niektorí chodili do školy alebo do svojich dedín na tých lanovkách. To ste určite videli v nejakom dokumente. že Tam majú tú starú klátku a chodia tak. No my sme urobili taký okruh až ku uh, severnej hranici. Uh, tam sme sa stočili uh, zase na uh, západ a išli sme potom uh, smerom, uh, smerom na juh. Išli sme... Uh, cez uh, Čitral, smer Čitral a uh, tu boli takéto polička začali, nádherné. Inak všade boli takéto vojenské checkpointy, tam sa trebalo registrovať hej, z bezpečnostných dôvodov. Um, tak ste vypisovali asi 10 krát za deň uh, všetky údaje a hlavne tam bolo, že O, okrem mena priezviska, pásu, čísla víz, platnosti víz, aké ste krajiny, odkedy ste tam, dokedy, číslo lístka, tam bolo, že meno otca. A my sme vždy mali problém, že, ako ste, že akým lietadlom ste prileteli. A my, že nie, že my sme prišli ako, že po zemi. Tak oni chceli stále nejaké, že cez akú cestovku, alebo akým autom. A my, že nie, že stopom a oni nechápali, čo to je a No, akože oni majú čas, hej. Čiže im to je jedno, či tam sedíte hodinu alebo 5 hodín. Oni sú radi, že sa môžu porozprávať. Tu sme išli mm, cez veľmi zaujímavé miesto, uh, Šandúrsky priesmík a toto je najvyššie položené mm, ihrisko, kde sa hrá polo na svete. Neviem, či som to nedozvedela aj dodatočne potom z nejakého dokumentu. Tedy sme tomu nevenovali tu nejakú pozornosť. No a išli sme ešte do uh, veľmi peknej oblasti. Uh, oblasti, kde žijú ľudia z kmeňa Kalaš. A uh, to je úplne, úplne iní ľudia. Uh, úplne iný ako povahovo. Uh, tam vstupujete v podstate takouto bránou, Ta, to boli policajti, majú takéto uniformy, zaujímavé, a tuto boli miestni obyvatelia. Mm, tí kaláši, oni uh, v podstate veria vo viacero bohov, uh, Pakistanci ostatní sú väčšinou moslimovia, takže trošku um, tam vzniká problém a bolo to tam cítiť, teraz už tam možno chodia turisti, už je to iné, ale lenže my sme tam boli a neboli tam žiadni turisti. Lenže oni tým, že žijú v takej zaujímavej oblasti a tak zaujímavo vyzerajú, žijú v tradičných domoch, hej, že je to celkovo ako doslova ako nejaký skanzen. No len, že tí pakistanci si ich tam doslova chodili obzerať ako nejaké, mm, nejaké, opičky alebo tak, že až nám to bolo niekedy ľúto. Že oni tým, že uh, títo ľudia žijú vysoko v horách, žijú stále tradičným spôsobom života, oni žijú úplne na, v domoch, ktoré sú len tak uh, uplácané doslova, pochovávajú napríklad mŕtvych takto, hej? Že to je veľký rozdiel um, pre, tých, uh, pre tých moslimov alebo aj pre nás, um, kedy oni pochovávajú do zeme, tak oni pochovávajú um, práve takýmto spôsobom a oni trošku, aj preto, že veria vo viacero bohov, hej? Um, tak um, tí pakistanci nimi trošičku pohrdali, že bolo to tam cítiť. Neviem, aká je naozaj situácia, ale um, tí miestní ľudia tiež boli takí rezervovaní voči ním, že s nami sa bavili viac, ale keď chodili tí pakistanskí turisti, oni sa tam chodili totižto aj opíjať, pretože oni majú zakázaný alkohol a títo uh, kaláši, oni pália alkohol, no tak uh, oni tam chodia na také si tak vyraziť, no. Toto bola babička, každý sa s ňou fotil, mm, som nechápala, že prečo, čo tam aj Andrej tam rozprával, že poďme sa odfotiť s ňou a potom mi došlo, že ona je na nejakej titulke Lonely Planet alebo tak, uh, Pakistan. No v takýchto takých tmavých domkoch, takých vlastnými rukami postavení, uh, žijú uh, títo kalaši, sú veľmi, veľmi milí a tá mladá generácia uh, už tak bola podobná nám, že dobre sme si pokecali úplne v pohode. A bolo to také, že oni boli s nás prekvapení, my sme boli s nich a oni sa chceli všetko dotknúť, moje tváre, mojich vlasov a bolo to také, to práve, že čo už teraz málo kde zažijete, také, čo som len videla z nejakých dokumentárnych filmov, ako nejakí domorodci sa dívajú na Belochov, tak toto sa mi podarilo zažiť už pri tej prvej ceste vlastne v tom Pakistane. My sme potom išli ďalej do údolí. Oni majú také zaujímavé mena. Rumbur, Bumboret a podobne. A hovorí sa... My sme tam aj stretli nejakých výskumníkov. A hovorí sa, že v týchto údoliach žije um, nejaké zviera alebo, taký, alebo človek, ktorý sa podobá najetýho. A oni tam mali nejaké, naozaj nejaké prístroje, čo nahrávali... Uh, zvuky okolité a oni hovorili, že uh, oni tam normálne sú na serióznom výskume, boli to tušne Američania, uh, takže hľadajú Yetiho, akože majú nahraté nejaké zvuky. Tak my sme nič nepočuli, boli sme tam krátko, ale mm, celkovo veľmi zaujímavý dojem, veľmi zaujímavú atmosféru to má. Uh, toto miesto ešte by som sa tam teda vrátila určite pozrieť, že ako je to tam teraz. No a týmto výletom sa v podstate náš pobyt, my sme mali len 30-dňové 30 víza totižto, takže sa ten náš pobyt uh, pomaličky končil, tak sme už začali zbiehať, teda stopovať smerom uh, do Dolín a pre mňa naozaj uh, Pakistan zostal, uh, Pakistan zostal pre mňa aj dodnes takou krajinou, že kde boli, tí ľudia najviac priateľskí, kde nám zastavovali hoci aké auta a treba nám niečo ponúkli, aj keď sme nič nechceli, nepotrebovali, tak každý sa pýtal, ako nám môže pomôcť, či sa môže odfotiť. Hej, táto fotka hovorí za všetko, že každý sa tam hádali pomaly, že kto má bude držať za ruku a my sme sa tam asi dve hodiny museli fotiť s nimi, tak uh, bolo to také ako naozaj z nejakého z nejakého filmu alebo z nejakej rozprávky a ja dodnes mám, mám naozaj nádherné spomienky na Pakistana veľmi by som sa tam chcela vrátiť v podstate sme to aj plánovali tento rok bohužiaľ to nevyšlo plánovali sme nejakú expedíciu buď v Nepale alebo v Pakistane ale žiaľ kvôli situácii sa to zrušilo no zrušilo ja dúfam, že presunulo len. <laughs> takže, uh, takže uvidíme, ako to vypáli na budúci rok alebo tak. Uh, určite odporúčam. Perfektná destinácia, ako nebojte sa, neviem prečo ľudia majú až také veľké predsudky uh, voči Pakistanu. Ja odporúčam Uh, možno si treba zabezpečiť, keď tam ide človek prvýkrát naozaj aj do Ázie alebo čo dobre, zabezpečiť si niečo, niečo cez nejakú miestnú agentúru, ale inak pre cestovateľov m takých skúsenejších určite sa môžete vydať Treba aj stopom uh, sem do Pakistánu, hovorím 22 dní, takže pohoda. <laughs> 22 dní tam, 22 dní späť. Hej. No, tak doma čas uh, môže ísť, bude to určite nezabudnutelný zážitok. Kto nie nech sa páči, letecky perfektné linky už sú za, uh, za dobré peniaze. Mm, takže takže choďte do Pakistanu. <laughs> Dobre, priatelia, toto je uh, posledná fotka, tak ja dúfam, že to technicky prebehlo všetko v poriadku. Mňa veľmi mrzí, že sa nevidíme. Mala by som taký, taký lepší... Po ale zajtra vlastne, zajtra sa uvidíme, takže v pohode. A ďakujem ešte raz. Um, Radkovia a vlastne celej rodine, ktorá je tu s nami a všetko to tu ošefúvava, aby to tu frčalo, snažia sa, tak už zajtra do tretice to dúfam bude na prvú šupu, že nebudete musieť ani čakať. <laughs> Sme pripravení. <laughs> tak vám prajem ešte krásny večer. Uh, užívajte si život aj v tejto situácii. Niekde som čítala, že však čo táto situácia, že to vôbec nie je zlé, že treba to využiť, tak čo ja viem, oddychujte, chodte do prírody tu. Ako, nie je to až také zlé. Ja si myslím, že čoskoro už budeme zase cestovať. Pomaličky sa to otvára. Tak, sa majte krásne, ďakujem.